3 veci, ktoré keď mi niekto urobí, mám chuť sa postaviť z vozíka a odísť preč. Hladkanie po hlave. Nie som žiaden pes. Viem, že som v rovnakej výške a že to ľudí automaticky láka urobiť. Ale nie. Nerozumiem tomu, keď to niekto urobí a miesto toho, keď sa stretneme, tak si radšej podajme ruku. Keď ľudia myslia dobre to, čo hovoria, ale v skutočnosti to tak nie je. Frázy ako ty to máš ťažké, alebo ja by na tvojom mieste, tak to nedám, tak mi motiváciu, veru nepridajú. Práve naopak. Takéto frázy by si človeku bez nevyhodenia len tak nepovedal. Takto nehovor ani človeku s handicapom. Tlačenie vozíka bez opýtania. Predstav si, že ti niekto začne tlačiť auto, keď stojíš na semafore. Presne tak sa vtedy ja cítim. Ak mi chceš pomôcť, vždy sa najprv spýtaj. Niekedy pomoc potrebujem, inokedy zase nie. No ja sám najlepšie viem, ako, s čím a kedy potrebujem pomoc. Toto sú bežné nepríjemné veci, s ktorými sa pravidelne stretávam. Každý človek s handicapom môže mať niečo iné, čo mu vadí. Preto najlepšie, čo môžeš spraviť, je správať sa k ľuďom s handicapom tak, ako ku komukoľvek inému a nebudú tak vznikať nepríjemné situácie.